Zdravím. Dneska sa porozprávame o syndrome podvodníka. Syndrom podvodníka to je psychologický jav, pri ktorom človek má pocit, že nie je dostatočne múdry, nie je dostatočne kompetentný a vzdelaný, aby vykonával nejakú prácu alebo nejakú činnosť, aj keď jeho výsledky a jeho práca hovorí o opaku. Tento psychický problém je spôsobený strachom zo zlyhania, a perfekcionizmom a samozrejme nízkym sebavedomím. Niekedy ich celý život sprevádza pocit, že nevedia dostatočne na to, aby sa mohli pustiť do poriadnej práce. Teraz si niečo povedzme o príčinách tohto javu. Ak vás rodičia v detstve neustále s niekým porovnávali, nepodporovali, ale naopak v prípade neúspechu vás ponižovali a hnevali sa na vás, sa vôbec nesmiete čudovať, že v konečnom dôsledku si absolútne neveríte a celý život sa potýkate s týmto psychologickým problémom. Takíto ľudia boli veľmi často vychovávaní pomocou pocitu hanby a kritiky. A preto v budúcnosti sa samozrejme chcú tomu vyhnúť. Nechcú sa hanbiť alebo počúvať kritiku a výčitky odvedenia za zle vykonanú prácu. Ak sa im napríklad niečo nepodarilo, tak to radšej neskúsia. Alebo ak ste v detstve neustále počúvali, aký ste neschopní a že nič neviete urobiť poriadne, tak celý život budete žiť s týmto presvedčením, až kým ho nezmeníte. Najväčší problém takýchto ľudí je v tom, že oni si vytvoria v hlave nejakú konkrétnu predstavu alebo ilúziu o tom, aké vedomosti a aké zručnosti by mal mať človek, ktorý by mal nejakú konkrétnu prácu vykonávať. Ale naháňajú ilúziu, ktorú si vytvorili v hlave, sú veľmi často frustrovaní, majú návaly úzkosti, apatie a začínajú mať pocit, že nie sú na svojom mieste. Niekedy však sa musíme aj zamyslieť nad tým, že či je problém len v tom, že sa obávame, alebo je za tým aj niečo iné, že sa v práci neposúvame. Pretože niekedy ľudia stagnujú v práci práve preto, že sa boja zodpovednosti a nechcú sa vzdať výhod, ktoré im terajšia pozícia prináša. Napríklad, ak nie som manažér alebo team leader, v práci sa nemusím môcť namáhať, môžem odísť z práce skôr, alebo naopak prísť neskôr a nikto si to ani nevšimne, pretože nezastávam nejakú vysokú pozíciu. Ale ak mám vo firme už vysoké postavenie, tak si také veci nemôžem dovoliť. Musím niesť zodpovednosť za vykonanú prácu a takisto sa zodpovedať za chyby, ktoré som urobil. Musím byť neustále aktívny, musím sa neustále vzdelávať v obore, aby som mal dobré pracovné výsledky, keďže ten plat poberám. Pre ľudí s týmto syndrómom je veľmi dôležité sa naučiť zameriavať svoju pozornosť na veci, ktoré už dosiahli a na svoje úspechy a výhry, pretože keď si človek pravidelne pripomína svoje úspechy, mozog sa časom naučí prežívať pocit pokoja a radosti. Dobre, a myslím si, že som vám porozprávala to najdôležitejšie a najzaujímavejšie o tomto syndróme. Dúfam, že sa vám moje video páčilo a vidíme sa na budúce.